Ahojte, dnes si ukážeme, ako vytvoriť originálnu morskú dekoráciu na drevenej palete. Najskôr si predkreslíme vlny a pomocou fiberpasty Pentart ich vytvarujeme špachtlou. Kuchynskou húbkou vytvoríme štruktúru, ktorá pripomína morskú penu. Po zasunutí vlny namalujeme od svetlých po tmavé odtiene a farby jemne vyblendujeme. Keďže fiberpasta schne v teple pomerne rýchlo, pri väčších projektoch sa oplatí pracovať v dvojici. V zafarbenej fiberpaste dáme pieskový odtieň, nanesieme ju na vrchnú časť palety a húbkou vytvoríme štruktúru piesku. Na záver už len predkreslíme a vymalujeme dážniky, prilepíme mušle a letná dekorácia je hotová. Ak sa vám návod páčil, nezabudnite dať videu like a odoberať náš kanál pre ďalšie kreatívne inšpirácie.